Dámy a páni, ako sme avizovali začiatkom týždňa, dnes podávame návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze na vyslovenie nedôvery ministrovi vnútra Robertovi Kaliňákovi. My sme avizovali, keď vláda vznikala, že bude mať štandardne 100 dní na programové aktivity, ktoré inak žiadne nevykonáva, ale nebude mať 100 dní na rozkrádanie a nebude mať 100 dní na zametanie závažných korupčných káuz. Kauza Bašternák je čítankový príbeh daňového podvodu, kde boli ľudia tejto krajiny obratí minimálne o 8 miliónov eur. A nie spôsobom, že by niekto daň nezaplatil, ale že si vypýtal vrátenie dane naspäť. To mohlo ísť na zdravotníctvo, na školstvo, na cesty, na sociálne veci. A išlo to pánovi Bašternákovi, človekovi, v ktorého byte býva predseda vlády Robert Fico. V horšej alternatíve, Ficov byt je napísaný na pána Bašternáka ako na bieleho konia. Neviem, ktorá alternatíva je horšia, ale ani jedna nie je dobrá. Je to človek, blízky pánovi ministrovi Kaliňákovi, bývalému ministrovi Počiatkovi. A musím povedať, že posledné výroky ministra Kaliňáka nás usvedčujú v tom, že ministerstvo vnútra úmyselne koná tak, aby sa daňový podvod nevyšetril, pretože minister vnútra sa vyjadril minulý týždeň, že pôvodné vyšetrovanie bolo štandardné a kauza je vymyslená. Aký signál dal vyšetrovateľom v obnovenom vyšetrovaní, že to majú znovu zamiesť pod koberec? A avizujem už teraz, že na mimoriadnej schôdzi predložíme dôkazy o tom, akým spôsobom je pán Bašternák prepojený aj na policajných funkcionárov a je tu vážne podozrenie, že aj táto kauza, ako mnohé ďalšie, ide práve kvôli požehnaniu z vrchu dostratená. Minister vnútra Robert Kaliňák mal možnosť odísť sám a respektíve sa ani nezúčastní tejto vlády hneď na začiatku. Neurobil tak a preto ideme podať tento návrh na mimoriadnu schôdzu, ktorá sa teda bude konať budúci týždeň. Prečo je také dôležité, aby odišla jedna osoba? Prečo je to u nás dôležité? Môžeme schvaľovať rôzne protischránkové zákony, všetky možné ďalšie protikorupčné zákony, ale pokiaľ tie zákony majú strážiť ľudia, ktorých nedodržiavajú, ktorí nedodržiavajú ani súčasné zákony, pretože kradnúť nebolo dovolené ani doteraz. A keď sa to deje vďaka tomu, že tí ľudia majú krytie z najvyšších vládnych miest, z ministerstva vnútra, z finančnej správy, tak preto je dôležité, aby konkrétni ľudia odišli, v tomto prípade minister vnútra Robert Kaliňák. Zoberte si to takto. Pokiaľ nedokážeme to, aby spravodlivosti bolo učinené zadosť v prípade, ak by som použil slova Roberta Fica, treťotriednych vagabundov, a keď kvôli ním je štát a spravodlivosť, keď sú blokované, ako potom budeme bojovať s vplyvom oligarchov na štát, na Slovensko. Takže kvôli tomuto zvolávame mimoriadnu schôdzu na odvolanie ministra vnútra Roberta Kaliňáka, ktorá bude budúci týždeň. Niektorí ľudia využívajú svoje IQ na to, aby pomáhali iným ľuďom alebo aby rozvíjali štát, v ktorom žijú. Robert Kaliňák sa často chváli tým, že má nadpriemerné IQ a ja to nespochybňujem. A keď sa aj s ním niekedy som sa v minulosti bavil, tak som mal pocit, že ja tak som rozmýšľal možno krok dopredu, on na tých 7 ťahov, tak šachisticky. Ale bohužiaľ svoje IQ Robert Kaliňák v svojej funkcii nevyužíva na to, aby pomáhal krajine, ale na to, aby okrádal Slovenskú republiku a všetkých ľudí, ktorí poctivo na Slovensku platia dane a ktorí mnohokrát žijú z ruky do úst. Ktorí niektorí žijú áno aj zo sociálnych dávok, a z každého jedného nákupu aj toho jedného jablčka musia zaplatiť štátu DPH, či 10 centov, 20, 50, ako kto v jakom nákupe. Títo ľudia sa podrobnom skladajú do štátneho rozpočtu, aby sme ako štát mohli žiť. A Robert Kaliňák celý čas, celý pobyt vo vysokej politike ako minister vnútra nerobí nič iné, iba aby umožňoval svojim osobným blízkym priateľom tunelovať tento štát. To, čo sa ľudia v drobnom vyskladajú, aby on im umožnil beztrestne rozkrádať. Či už kauza Budamar z posledných rokov, kde ľudia blízky Smeru ukradli štátu 20 miliónov eur. Či už kauza Chovanec, kde ľudia blízky Smeru s požehnaním ministra Kaliňáka
a s priamou spoluprácou podľa výpovede kľúčového svedka ukradli tomuto štátu 75 miliónov eur. Alebo táto kauza, na základe ktorej sme sa rozhodli podať návrh na odvolanie ministra Kaliňáka, kauza bytu, v ktorom býva Robert Fico. Kauza, na ktorej tento človek, blízky človek Roberta Fica, Počiatka, takisto aj Kaliňáka, ukradol iba za jeden rok 8 miliónov eur. Chcem zopakovať z tohto miesta už tretíkrát výzvu, aby sa Robert Fico okamžite vysťahoval z bytu, ktorý je postavený z daňových podvodov. Robert Fico sa neprisťahoval do tohoto bytu čestne, bez toho, aby vlastne nevedel, o koho ide a z akých peňazí tento byt je postavený. Alebo celý ten komplex. Robert Fico sa sťahoval do tohoto bytu s vedomím, že je postavený z daňových podvodov a tým, že tam naďalej ako premiér býva, posvedcuje túto do neba volajúcu zlodejinu, ktorá sa stala. Čiže tretíkrát vyzývame Roberta Fica, aby do začiatku predsedníctva, ktoré začína 1. júla, sa vysťahoval z tohoto bytu a keď má problém s tým, že si nevie nájsť nájom, veľmi radi mu s tým pomôžeme. Veľmi radi, nech povie parametre, či chce mať 500 metrov štvorcových, 800 metrov, nájdeme mu čokoľvek. Keď povie, že si nemôže dovoliť nejaký iný nájom, že musí byť teda v tomto sociálne odkázanom byte, že kde mu teda pán Baštrnák nejak sponzoruje nájom, tak som ochotný sa vzdať svojho poslaneckého platu a prispievať mu na nájom v nejakom normálnom, slušnom byte, možno nebude taký veľký. Ale by bola obrovská hanba, aby naďalej premiér Slovenskej republiky v čase našeho predsedníctva býval v byte postavenom z daňových podvodov. Dámy a páni, ako už tu bolo niekoľkokrát povedané, Robert Kaliňák nevyužil príležitosť zachovať si aspoň kúsok cti, pokiaľ teda nejakú má. Neodstúpil do dnešného dňa sám z pozície ministra vnútra, preto my dodržíme svoj prísľub a o niekoľko minút odnesieme do podateľnej Národnej rady Slovenskej republiky návrh na zvolanie mimoriadnej schôdze na odvolanie Roberta Kaliňáka z funkcie podpredsedu vlády Slovenskej republiky a z funkcie ministra vnútra Slovenskej republiky. Dámy a páni, chcem na záver tohto briefingu zdôrazniť, že našich 5 víziev, o jednej už hovoril Igor Matovič, ktoré sme predniesli tento pondelok, naďalej platí. Povedal by som, že tá intenzita potreby splniť tieto naše výzvy sa každým dňom ešte zvyšuje a preto by som si dovolil opätovne týchto 5 víziev zopakovať. Poprvé vyzývame, tak ako Igor hovoril, predsedu vlády Roberta Fica, aby sa vysťahoval z bytu podnikateľa Baštrnáka a týmto gestom dal jasne najavo, že dáva ruky od neho preč. Po druhé, vyzývame predsedu vlády Roberta Fica, aby predložil verejnosti nájomnú zmluvu s podnikateľom Baštrnákom, ktorá preukáže, že prenájom luxusného bytu v komplexe Bonapart existuje na legálnom základe. Po tretie, vyzývame predsedu vlády Roberta Fica, aby predložil všetky doklady o riadnej úhrade jeho nájomného za doterajšie užívanie bytu. Po štvrté, vyzývame ministra financií Petra Kažimíra, aby odvolal šéfa finančnej správy Františka Imreceho, ktorý má levý podiel na ututlávaní kauzy nadmerného odpočtu DPH pri bytovom komplexe Five Star Residence. A po piaté, vyzývame koaličné strany SNS, Most Heat a Sieť, aby si zachovali tvár, nenapomáhali podozrivým a nechránili svojimi hlasmi v parlamente Roberta Kaliňáka. Dámy a páni, dôkazy, o ktorých hovoril Daniel Lipšic, ktoré predložíme na najbližšej schôdzi, na tej mimoriadnej schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky o prepojení tohto podnikateľa s policajnými určitými funkcionármi v policajnom zbore, sú tak silné, že nás bude veľmi zaujímať v súvislosti s tým piatým bodom a s tou piatou výzvou, ktorú som prečítal, nás bude veľmi zaujímať, ako sa postavia k odvolávaniu Roberta Kaliňáka práve koaličné strany Most Hit a strana Sieť, ktoré deklarovali pri vstupe do tejto koalície, že chcú, aby táto vláda fungovala transparentne a protikorupčne. Mám taký pocit dokonca, že Béla Bugár povedal, že 90% ich programových priorit týkajúcich sa boja proti korupcii bolo napísaných aj do programu vyhlásenia vlády. Tak toto bude prvý test. Toto bude prvý test, ako to mysleli vážne a
budúci týždeň všetci spoločne uvidíme, ako to nakoniec dopadne. Ďakujem pekne.